shot. Bolo to až na tretí štart, takže štart hrozne pomalý, aj som stuhol vlastne, takže beh nič moc, ale skúsenosť zase obrovská. Áno, bol to tretí štart, aj to mala byť ďalšia otázka, či to nejako neznervoznilo, ale ty si mal druhú najrychlejšiu reakciu, iba Lach Poliak mal lepšiu ako ty, takže vlastne zdalo sa, ako keby to s tebou nič neurobilo, tie opakované štarty. Tak nič to neurobilo, čo sa týka reakcie, ale stúhol som neskutočne v blokoch a už tu na posledných 20 metrov bolo trápenie, takže nedá sa o tom behu povedať, že bol nejaký dobrý. Bolo to trápenie, viac menej. Keď teraz porovnáš tie svoje vystúpenia dve, tak ktoré bolo lepšie z tvojho pohľadu? Určite stovka. Tam som spokojnejší, no. Už je jasné, že toto na postupne mne vyjde, takže vlastne ty si aj tak uvažoval nad tým, že ísť teda do semifinále, bol to taký cieľ? Určite som nad tým uvažoval, cieľ to nebol samozrejme, cieľ bol hlavne osobák, ale so štartom na trikrát sa to moc nedá.